Hokejová Typos Extraliga má za sebou už 11 kôl. To znamená, že každý z tímov našej najvyššej hokejovej súťaže už narazil na každý tím, okrem teda duelu Slovana s Košicami, ktorý sa bude dohrávať. No ale tak druhé kolečko sa začína práve dnes, a to prestížnym regionálnym derby medzi Novými Zámkami a Nitrou. Hneď na úvod sezóny sa v septembri zrodilo možno menšie prekvapenie, pretože Nitra v domácom prostredí hnaná s tými fanúšikmi nestačila na Nové Zámky. Bol to prakticky jednoznačný zápas, ktorý rozhodli zverenci Gergeja Majoroša víťazstvom 5-1. Už v tom prvom zápase dali o sebe vedieť legionári v novozámockom týme. Dva góly Farleyho, jeden Jacksona a jeden Dickmana, hráča, ktorý z rodinných dôvodov už po druhom kole opustil Nové Zámky a je späť v zámorí. Vyhrali Bíci nad Corgoňmi o 4 góly, no ale odtedy sa Nitrania postupom času zlepšovali a zbierali body, posúvali sa v tabuľke z nelichotivých pozícií na chvoste extraligového pelotónu až na súčasné 6. miesto. No ale Nové Zámky sa po dnešnom kole môžu dostať aj na čelo celej Typos Extraligy. Zvládli veľmi dôležitý, ťažký zápas proti bratislavskému Slovanu. V domácom prostredí vyhrali hladko 5-0. Opäť raz celovala elitná formácia, ktorá sa postarala o 4 z 5 gólov. No a takisto aj brankár Pavel Kantor čelil 35. strelám. So všetkými si poradil. A tak dnes Nové Zámky vstupujú do zápasu v úlohe favorita. Nitra čakala pomerne dlho na to, kým vybojovala víťazstvo na klasickú súpera. Podarilo sa jej to naposledy v Liptovskom Mikuláši a bude chcieť uspieť aj dnes. Rozhodovať duele budú títo štyri arbitri. Vladimír Goga, Anton Moller ako hlavný, Michal Drblík so Šimonom Sinekom na čiarach, videorozhodcom Peter Jonák. V bránke Nitry sme vraveli o tom, že dostane dnes priestor Matthew O'Connor v týme Gergea Majoroša. Je brankárska otázka vyriešená a jednoznačná, pretože Pavel Kantor zatiaľ nepustil žiadneho náhradníka do bránky. A tak Juraj Ovečka čaká na tohtoročnú extraligovú premiéru. Matthew O'Connor nastúpil zatiaľ na 4 duely. Má 50% úspešnosť, čo sa týka víťazstiev v zápasoch, teda dve výhry na jeho konte a štatistiky na úrovni 93,7%. Normund Cejejs, ktorý nahradil pred touto sezónou Artemina Stavianu na lavičke Nitry, pripravený na duel, tak ako aj celý domáci i hostujúci tým. V tejto chvíli je už puk medzi Buncisom a Johnsonom, centrami prvých formácií na oboch stranách. Solenský hneď tvrdo poslaný k ľadu, ale Buncis pri puku vyskúšal ohroziť Kantora, ktorý si veľmi rýchlo pripisuje prvý úspešný zákrok. Nitrianská trojica sa veľmi rýchlo usadila v útočnej tretine, podporovaná vzadu Bodákom a Mezejom. Hovorili sme pred zápasom o produktivite obrancov Nitry, no a teraz hneď z úvodu presilová hra. Už po 26 sekundách sa Nitrania dostávajú k príležitosti zahrať si početnej výhode, pretože Andrej Hatala smeruje na trestnú lavicu za Krošček.
Nitriania vyleteli hneď prvým striedaním na prvú formáciu Nových Zámkov, o ktorej veľa hovoríme. Proti nimi asi lepšie hrať v útočnom pásme a Nitriania si hneď prvým striedaním dokázali vybojovať faul. Lenže Nitriania zatiaľ po prvej štvrtine alebo prvých 11 zápasov extraligy v tomto ročníku nepatria k najlepším presilovkovým tímom. Len 6 strelených gólov, 10. miesto o využívaní presilových hier. Ale podobne sú na tom aj novozámocké oslabenia. No ale sú Nitriania v útočnom pásme. Holešinský, najproduktívnejší hráč s Orgoňou. Výmena s Bodákom, znova Holešinský. Posúva pred bránku, tam je Bunci za možnosť pre Solenského. Dobrá parketa na strelu. Vyskúšal to Solenský príklepom, ale Kantora neprekonal. Nitra zostáva v pásme, nedostali sa domáci k puku, a tak Holešinský môže opäť nájsť Solenského, ktorý si to dobre pýta na vrchu kruhov. Už ale Tvrdoň v jeho ideálnej pozícii a pred bránkou Buncis, lenže zasiahnutý Kantor do masky. A práve potom sa rozhodcovia rozhodli hru prerušiť. Je vidieť, že táto presilovka nie je taká ako minulý rok, že sa tam veľa vecí pomenilo. Nie je tam teda Šimo Nemec ani Samo Búček, že sa to hrá kompletne inak. Skôr sú hráči pred bránkou, čaká sa na odrazené puky. Teraz Kantor jeden odrazený puk dal, ale pískalo sa. Norbun sa jej poslal na ľadovú plochu, už druhú presilovkovú lajnu. Zblokovaná strela Irkemsa, Hrnka, Lacka. Medzi kruhmi Sikora, dostal to napätý, Irkems, Donahej môže páliť z prvej, Romanov blok. Ale Hrnka pri puku, nestihol sa presunúť pred bránkovisko svojou mohutou postavou, sloniť golmanovi. Irkems naznačil a šanca pre Sikoru dať prvý gol v sezóne, ale míňa Kantorovú bránku v ideálnej pozícii. Ešte si pýta Sikora puk pred bránkou. Pokračuje tlak Nitry, Hrnka sa snažil natlačiť a v tejto chvíli sa Novozámčania oslobodzujú. To bola výborná príležitosť pre Adama Sikoru. To bola pozícia, v ktorej by mal dávať goly. To si treba povedať otvorene. Určite to chcú vidieť aj v New York Rangers. Neveríme, že sa v budúcnosti Adam Sikora predstaví. Teraz sú jeho úlohy jasné, aby pomáhal predovšetkým ofenzíve Nitry. Ale dopredu môže ísť domáci tým a Lina streluje a nie je to gól. Zazvonila žrtka po skvelom teči Bena Johnsona. Pár sekúnd pred naskočením Hatalu na ľadovú plochu. To bola veľká príležitosť pre dvojicu zámorských hráčov Lee Johnson. Solenský prebral si puk v stredovom kruhu. Už sú Nitriania na dostrel. Solenský backendom doráža. Holešinský má rýchlosť, ale Jackson bol skôr pri puku. Vrátil Juraj Mikuš. Môžu sa aj Novozámčania skonsolidovať. Priestor dostáva formácia Juraja Mikuša s Bartom a Petrom Šišovským. Šišovský zrazený k ľadu a presilovú hru si zahrajú aj domáci. Buncis poslal k ľadu svojho súpera. No a už v štvrtej minúte druhé vylúčenie. V každom prípade vidíme veľmi dobrý hokej už od úvodu. Hrá sa do tela, aj keď zatiaľ s faulami. Tu Peťo Šišovský sa v poslednom momente otočil chrbtom Buncisovi a ten nedokázal pomaliť svoj pohyb aj ruky a vykoledoval si za to 2 minúty. A Šišovský následne vrazil do bíka na striedačke, teda nakresleného bíka na striedačke, ktorá patrí v tomto zápase nitrianským hráčom. Jak sme spomínali, nie až také kvalitné presilovky Nitry, aspoň zo štatistického pohľadu, tak Novozámčania sú na tom opoznane lepšie. Tretie presilovky majú zatiaľ medzi týmami typo z extraligy. Vyše 22% na úspešnosť. 10 presilovkových gólov dali už Novozámčania. Najviac Robbie Jackson, 4. Johnson. Jackson. Dobrá defenzíva Nitry, ktorá ale neodpaluje puk cez modrú čiaru. Lee to ešte ustál na modrej. Jackson. Lee.
Chytá si Jackson, otočenie hry cez osko získa. Šanca pre Jacksona, ale zblokoval Švarný jeho strelu a Švarný môže ísť dopredu spoločne s Lackom, ale bolo to už na konci striedania, takže len odovzdali puk súperovi. Znova Jackson, Johnson, natlačal sa na osko, získa, vystrelil veľmi šikovne po ľade pred bránkou, bol najvyššie Štebuliak. Jackson, dlho hrali Novozámčania iba so 4 hráčmi, už ale nakorčiloval Klempa medzi kruhy. Strela Kozáka, ešte Klempova dorazka na dvakrát a následne aj Jackson. Ale O'Connor predovšetkým v tej prvej situácii excelentne zasiahol lapačkou pri dorážke Klempu. Príležitosť je na to, aby sa Nitrania dostali dopredu a Nice sa snaží v oslabení prekvapiť. Dostane sa aj k tomu odraznému puku. Napokon áno, ale strela cez Kozáka už nevyšla. Juraj Mikuš. Prihrávka do druhej vlny a veľká príležitosť, je z toho gól. Peter Šišovský. 15 sekúnd pred návratom Buncisa sa Nové Zámky tešia z gólu. Veľmi podarená akcia Nových Zámkov, proti ktorej protestujú ešte Nitrania, najmä Matthew O'Connor, keďže on bol v poslednom momente atakovaný, myslím, že Tomášom Klempom. Uvidíme to ešte raz v pomalenom zábere, ale či to bolo po preniknutí puku za brankovú čiaru, to bude dôležité v prípade. A myslím, že už ten puk bol v sieti, kedy respektíve nemohol by zakročiť proti tej strele. Tak samozrejme majú nitriansky tréneri k dispozícii výzvu. A vidíme, či sa... Eventuálne dodatočne by mohol byť potrestaný Tomáš Klempa, ale gól si myslím, že by mal byť uznaný. No, Peter Šišovský je hráčom, ktorý vybojoval presilovku, bol faulovaný Buncisom a teraz zatiaľ to nazvime tak, že skóroval. Uvidíme, či to bude platiť. Nad nami na komentátorskom stanovišti je aj miestnosť videorozhodcu a vidíme, že Peter Jonák pozorne skúma, nie však ešte na vyžiadanie rozhodcov ani trénera. Pozrieme sa ešte raz na akciu Juraja Mikuša, ktorý ale výborne prihral do druhej vlny. To treba určite oceniť z tejto situácii, ako našiel Šišovského. Periférne ho videl nakorčujúceho z hradskej lavice. Ja si myslím, že nie je tam o čom. Ten atak na O'Connora bol až potom, ako bol puk sieti. Otázkou je, či to mohlo byť posúdené rozhodcami ako faul, keďže O'Connor bol v brankovisku. Ale treba pochváliť ešte raz akciu. Každý jeden z útočníkov Nových Zámkov si urobil to, čo mal. Bol tam hráč, ktorý šiel do brány, bol tam hráč v druhej vlne. Ďalší hráč zostal pred brankovom priestore. Presná nahrávka od Jura Mikuša a pekný gól z Nových Zámkov. No, ale táto toto... sekera O'Connora, tak to je zrejme aj na trest dokonca zápasu hokejkou brankárskou. To určite. Myslím si, že tuto aj Andrej Košarišťan veľmi podobne atakoval, keď tu hrali Košice. No a to okamžite signalizoval kapitán Novozámčano Tomáš Mikuš, aby rozhodcovia poriešili práve dohranie celé situácie od brankára O'Connora. No vieme, že v pravidlách existuje nedovolený zásah vyrážačkou, ale ani takáto sekera do nôh novozámskeho hráča brankárskou hokejkou, tak... Je to zákernosť. Tá brankárska hokejka má svoju váhu. Ak tú hokejku rozbije o tyčku brankár, tak to sa dá pochopiť, ale v takomto prípade to zbraň. Hlavný rozhodca Anton Oller je v boxe časomeračov. A je tu aj porada s videorozhodcom Petrom Jonákom. Tak sme zvedaví, ako dopadne celá situácia už po nie 5 minútach. Takéto prerušenie hry. Tomáš Klempa vyskočil pred bránkou a tým, že nemal nohy na ľade, tak letel smerom do brankára. A O'Connorovi sa to nepáčilo, tá reakcia prišla veľmi neskoro, ale
ušla pozornosti rozhodcov na prvý moment, zdá sa, pretože sa nezdalo, že by hneď rozhodcovia išli za brankárom O'Connorom to vyriešiť. Tak už telefonát prebehol medzi Jonákom a Mollerom, čo oznámi hlavný arbiter na ľade. Gól platí, takže trenerská výzva neúspešná pre nitriansky tím. A sú to dve trestné minúty pre Nitru, ale určite Novozámčania budú ešte reklamovať trest pre brankára O'Connora. Ale zrejme tam už nemajú ako pochodiť ani z hľadiska pravidiel. Trošku som prekvapený, že si toto, nedali si trošku čas na to rozhodnutie o challenge. Myslím si, že to bolo jasne viditeľné, že ten atak Tomáša Klempu na O'Connora bol až po gole. Či sa tam bude vylúčovať aj za ten, treba povedať, skrát O'Connora, to sa dozvieme v najbližších sekundách. Myslím si, že aj preto to práve volá tréner Majoro Žura Mikuša, aby to oznámil opäť hlavným rozhodcom. Áno, ale ten moment uznania gólu bol v tom smere, že sa dotkol síce Klempa, ale až po góle, taký je teda verdikt po zhliadnutí videa. Takže bolo to bránenie brankára pri zákroku. No ale to, že sedia na trestnej lavici dvaja nitrianskí hráči, Molnár a Šramaty, znamená, že je tu v dispozícii presilová hra 5 proti 3, pretože aj ten O'Connorov zákrok je potrestaný. Takže nielen výzva neúspešná, ale i skrat golmana prináša šancu pre Nové Zámky ísť do dvojgólového vedenia. Dlhá 120 sekundová preváha o dvoch mužov na ľade. Mike Lee pri puku. Musí zakorčilovať do pozície, ale O'Connor ten raz chytá, hoci puk nemá pod kontrolou, Farley ho dorazil, ale síce už po opískaní, ale i tak obrancovia Nitry nedávajú teraz vôbec žiadnu šancu Farleymu, aby ešte mohol oslavovať gól. A ihneď Mezej to vyšlo riešiť, keďže tá dorážka prišla po hvízde rozhodcu. Tak napínavé dramatické regionálne derby hneď od úvodu. Treba povedať, že tento puk sa stratil rozhodcovi z dohľadu, ale to je veľmi ťažké pre ňoho vidieť. Puk niekde na betóne, ležiaci. Mal ho pred sebou, ale hvízd bol evidentný a Farley dorážal na trestnej lavici. Ďalší nitriansky hráč, ale smeruje tam aj strelec nególu, Farley. Práve O'Connor by niekde po podpazuchu prešiel ten puk a dostal vysieť na betóne a možno ak by tie betóny mal čierne, O'Connor ako ich má Kantor, tak by ten puk nevidel ani Farley. Doslova ho vyškriebal z betónu. Samozrejme, tá hra už bola odpískaná, tam už nie je taktiež čo riešiť. Ale za 5 minút teda sa to udialo veľmi veľa na štadióne v Nových Zámkoch. Ale v posledných minútach to pripomína skôr predvolebnú debatu ako hokej. Chvíľku akcie, chvíľku rozprávania, teda dlho rozprávania. Ale v každom prípade nám ukazuje to, že je to derby. Nové Zámky, vždy ten menší brat, môžeme tak povedať, Nitry, ktorý sa im snažil vyrovnať. Dneska sa tá karta trošku ubratila v úvode sezóny a Nové Zámky držia muziku. Bol to vzájomný trest pre Puncisa a Farleyho, takže nebol tam trest pre Farleyho za možno seknutie brankára. Bolo to za hrubosť a za vzájomnú skoršiu potýčku. Takže suma sumárum, pokračuje sa v presilovej hre 5 proti 3 z pohľadu domáceho tímu. A už sú Zámčania usadení v pásme. Jackson. Stále Jackson, Lee sa presúva na osko, získa. Jackson bude páliť z prvé, nevyšla mu strela. Solenský sa otáčal a mal síce puk pri korčuliach. Napokon ho odpálil jeho spoluhráč. Zbránil sa za trojice.
Veľmi rýchlo sa ale dostali domáci späť do tretiny. Lee. Už si bližšie k bránke. Lee môže páliť z prvej, neudržal O'Connor. Puk poskakuje pred bránkoviskom. Jackson si pýta. Výborná práca hokejkov Adama Sikoru. A treba povedať, že Sikora teraz zachránil gól. Už tam vycela, postavila len prázdna brána. A napriahnutý Jackson, ktorý sa z takých pozícií nemýli. Jackson je ten teraz pri puku rozohrávajúceho hráča. Už posunul Mikušovi späť. Jackson páli švihom. O'Connor tento raz bezpečne kryje puk. Vidieť, ako Novozámčania hrajú presilové hry cez Robio Jacksona. Aj v tejto situácii v úlohe strelca, aj predtým po tej kombinácii pripravený na strelu z prvej. Aj vidieť, akú majú dôveru u trenára Bajoroša. Zostávajú celú 120 sekundovú presilovú hru od dvoch hráčov na ľade, aj keď nedali gól za prvých 90 sekúnd. Úspešné buly pre Nové Zámky. Ťažká prihrávka na spracovanie pre Tomáša Mikuša. Jackson, Tomáš Mikuš. Jackson. Lee a jeho prudká prihrávka, ktorá ale nenašla Tomáša Mikuša. Zostávajú však domáci pri puku v palebnej pozícii Lee. To je otočenie hry na Tomáša Mikuša. Krásna bratská spolupráca. Prináša 8 sekúnd pred návratom prvého z nitrianskych hráčov na ľad. Vedenie 2-0 pre Zámky. Keď už Juraj Mikuš mal puk, ja už som čakal, že to bude hrať len na brata. Tomáš sa mu tam ukázal. Tá prihrávka bola veľmi prúdka, veľmi. Možno aj ten brankovisko, aby prešla. Tomáš Mikuš pevnil zápestia, treba povedať, a dokázal to usmerniť do poloprázdnej brány. A celá tá presilová hra, chalani vedeli, čo robia, tak by som to nazval. Vedeli ten tvar rozťahnuť, na konci aj zúžiť, až by sa objavil jeden voľný hráč, ktorý mohol strieľať už predtým Jackson. Ak by tam nebol Adam Sikora, by skoroval. Nakoniec to vyšlo až Tomášovi Mikušovi. Až v samom závere presilovej hry ešte naskočí Molnár na ľad o pár sekúnd. V každom prípade využitá druhá presilová hra z pohľadu domáceho tímu. No a už po 7 minútach dvojgólové vedenie. V tejto chvíli je Molnár na ľade. Takže 5 proti 5 po dlhšom čase. O'Connor neudržal to nastrelený puk od Hatalu. To je nepríjemná situácia pre golmana. Tvrdoň. Vargan bude rýchlejší, napokon nie ako Hatala, ale ešte to hráva súboj v rohu. Fight. Že prvýkrát sa vôbec zapája do hry. Štvrtá formácia, Fight si chce vypýtať nedovolený zákrok. Pokračuje sa ďalej bez avizovaného trestu. Ligas na modrej čiare. Mišiak dával hokejku na teč. Várka na konci striedania len posunul k Michalovi Romanovi. Števuliak pretečoval na zadný mantinel. Nice. Bude sa opäť vylúčovať. Vyhnutá pravica hneď, roztržka Števuliak. Tam totiž zraoval jedného z hostujúcich hráčov. Už po odohrati puku. A okamžite nitrianskí hráči to prišli riešiť ručne stručne. Áno, Števuliak po odohraní puku. Bolo to okamžite po odohraní puku, ale bolo to možno až pri veľmi tvrdé. Neubral ani milimeter z tej tvrdosti. Obranca Gajdoš, ktorý... A bolo to z pozície, ktorej to hráča nečakal. Šikmo odzadu. Tam veľmi ťažko sa viete pripraviť na toho hráča. A tým, že Gajdoš bol prikrčený, tak aj hlavou prakticky narazil do spoja na mantinely, čo je vždy veľmi nepríjemné. Aj preto stále otrasený a už aj lekári. Skôr mám pocit nejak rameno, ako keby tam dostalo plnú dávku. Odchádza Gajdoš po vlastných. To je dobré znamenie, že to sú vždy nebezpečné zákroky. Aj keď to nebol ten typický ten krošček zozadu, ktorý môže skončiť aj tragicky.
ale tá tvrdosť tam bola teda poriadna od Števuliaka. No a my čakáme na výšku trestu pre Števuliaka. A pohľad do očí, takže tam sa skúma, či nebudú nejaké komplikácie, možno aj otrasu mozgu. Veríme, že Gajdoš bude v poriadku. Števuliak sedí na trestnej lavici. Otázne je, ako dlho tam bude. A znova teda porada štyroch rozhodcov a kapitánov od tímov. Ešte raz sa pozrieme. Ten zákrok a dohratie súboja. Vyšší trest, 5 minútový trest, nie trest 5 plus do konca zápasu, ale 5 minút bude Števuliak sedieť na trestnej lavici. Do tejto chvíli isté a to je šanca pre Nitru vyrovnať. Za podobné zákroky už po zmene pravidiel je možnosť udeliť aj takýto trest bez toho dodatočného trestu do konca zápasu. Nie som toho veľkým fanúšikom takýchto trestov, lebo bol to nebezpečný zákrok. Druhá presilová hra pre Nitru, teraz ale o 3 minúty dlhšie ako v predchádzajúcom prípade. Prerušená hra krátko po buli, ale čas sa zrejme o 5 sekúnd ešte vráti, keďže už na časomere svieti. 5 sekúnd menej. V tejto chvíli sa vrátilo všetko späť aj na tabuli. Takže opäť úvodné buly presilovky pre nitrianskych Corgoňov. Bunci z navádzovaní. Proti nemu Johnson, no a Američan úspešnejší, takže Novozámčania sa môžu oslobodiť hneď v úvode. Bodák. Holešinský, ktorý veľmi často zaváža puk do tretiny v presilovke. Tentoraz to bolo ale na Buncisovi. Lotyšský center travo išiel do rohu. Lenže Novozámčania sa opäť oslobodili a Jackson odpálil puk takmer cez všetky čiary. Solenský prenechal Buncisovi. Holešinský zbavil sa klempu a môžu sa Corgoňi rozostaviť. Bodák, Tvrdoň, Bodák, Holešinský bude napokon strieľať sám, Kantor úspešným zákrokom, na strana na bránku po 50 sekundách. A Holešinský dobre sa snažil skovať tú strelu ešte niekde okolo dvoch Martina Kovana. Veľa priestoru dostal aj najproduktívnejší hráč Nitry. Keď Novozámčania čakali skôr na krížnu prihrávku Tvrdoňovi. Klempa vyviezol až na opačný koniec, to získa. Takže ďalšie sekundičky ukrojil z oslabenia. Ťažká pozícia pre Lacku, ale zvládol to na modrej čiare. Hrnka už sa neudržia Nitrania v pásme. Aj keď prejdú Nitrania cez modrú čiaru, tak potom to usadenie sa, rozostavenie sa do presilokového tváru už robí Corgoňom problémy. No, vraví sa hĺbka, šírka, hĺbka, aby sa to otočilo po zabránku na druhú modrú čiaru. Ktorý väčšinou sa usadí, teraz sa to nakoniec podarilo. Ale aj s prispením brankára Kantora, ktorý posunul puk len k Nitranom, Jirkemsová strela vedľa. Hrnka sa usiluje o zisk puku, aj sa mu to podarilo. Donhey vylepšuje si pozíciu, Jirkems môže vystreliť švihom pred brankou, dvaja Nitrania, ešte Donhey bude naznačovať a páliť jeho zblokovaná strela. Položil sa do nej obranca Knižka. Áno, Novozámčania sa oslobodili. Veľmi rýchlo sú, ale Nitrania opäť na dostrel.
Pavla Kantora. Tvrdoň zastavil akciu, počkal si na Bodáka, už je tam aj Buncis. Tvrdoň posúva pred bránku, tam bola slovenského hokejka. Holešinský. Ale príliš dlho držal puk a Johnson mu ho zobral. Vytrania potrebujú presilovkové góly od Mareka Tvrdoňa, hráča, ktorý keď prišiel pod zobor, tak práve v presilovkách v prvej sezóne extrémne nebezpečný pri jeho strele švihom. Teraz Buncis išiel zbytočne do zakončenia, mal na kraji práve Tvrdoňa, kedy to mohol ustaliť a ten čas presilovej hry, dlhé presilovej hry neúprisne uniká. Ondrušek, ktorý strelil mimochodom už dva góly v oslabení v tejto sezóne, neodpadol puk cez všetky čiary. Holešinský. Bránkou Solenský. Vytiahli Nitrania hru vyššie k modrej čiare. Bodáková strela, ale Kantor puk nevyrazil pred seba. Hrnka tak dorážať nemohol. A skôr sa tak nemení. Nové Zámky vedú nad Nitrou 2-0. Pomer striel do týchto chvíľ v nitrianskom derby, v krajskom nitrianskom derby 9-6 pre Nové Zámky, ale v tejto presilovej hre už aj nitrianskí hráči zvýšili početnosť streľby, ale ani Bodáková strela neprekonala výborne chytajúceho Kantora, čo teraz krátko pobolí do rohej, už to dokorčuroval puk. Hrnka. Pred bránkou si hľadá priestor Sýkora. Hrnka už presunutý pred bránkovisko. Lacková zblokovaná strela. Kierkems prečítal hru a korčuloval proti puku. Ale zostáva už len minútka a štvrť do konca Števuliakovho 5-minútového trestu. Lacka. Jednou rukou posúva na osko získa. Komplikovaná situácia pre Nitru, aby sa udržala v pásme. Vyšlo je to. Donahej môže rozohrať cez hrnku. Hrnkové nastrelenie po ľade do strého uhla. Kantor si s tým poradil a Klempa môže ísť dopredu v oslabení. Medzi tým v stredovom kruhu súboj Ondruška s Lackom. Klempa sa tlačil do zakončenia. Potom z toho strela na bránku nebola. Klempa chcel trošku nachytať rozhodcov. A teraz ešte stále v tom súboji pri stridačke. Johnson išiel za týmto nastreleným pukom a bude sa vylúčať práve Johnson. Bol faulovaný, podrazený, takže 24 sekúnd pred návratom novozámockej 24-ky smeruje na trestnú lavicu obranca Bodák. No ale tento rok sa začalo play-off o čosi skôr, už 23.10. A je vidieť ako pohyblivosť útočníkov Nových Zámkov a ich sebavedomie, ktoré zatiaľ na tieto zápasy nabrali, robí problémy v podstate všetkým obrancom Nitry. Teraz Martin Bodák sa snažil Johnsona zastaviť, ale nechal mu tam tú nohu. Teraz aj opäť v ponovnom zábere Klempa. Toto je to sebavedomie. Medzi dvoch hráčov si to hodí. Pýtal si faul. Faul to nebol samozrejme. Trošku to možno aj prifilmoval, ale ak by hráč nemal sebavedomie, tak do takéto kľúčky nejde. A Klempa, nevysoký hráč, ktorý sa ešte zmenšil na veľkosť Ant-mana a dostal sa medzi dvoch obrancov. 4 na 4, ešte pár sekúnd, potom presilovka pre Nové Zámky. Farley. Novozámčania sú už teraz usadení v útočnom pásme. Števuliak sa môže hneď zapojiť do presilovkovej akcie. Ale po puksi korčuje Jackson, ale bude z toho, áno, zakázané uvoľnenie. Čakalo sa na to, či
Zocovia budú pískať, ale Števuliak ešte nebol na ľade. V tejto chvíli ho pustili z trestnej lavice. Zakázané uvoľnenie. No a minúta 35 sekúnd pre Nové Zámky pri hre 5 proti 4. Nemôže chýbať zámorská légia na ľade. Jackson. Lee. Mali švihom po ľade. Mal totiž dvoch spoluhráčov na osiekol ziska. Johnsona aj ešte Vuliaka. Torgoni sa oslobodzujú. Všetci piati Novozámčania do jednej línie v obrannom pásme. Snaží sa to využiť Holešinský aktívnym napádaním. Jacksonové otočenie hry a už sú Novozámčania v pásme. Johnson. Mantinelli k Jacksonovi. Ali môže upokojiť situáciu na modrej. Harley Jackson, jeho strela bez prípravy. O'Connor sa stihol presunúť. Lee, Jackson, Harley, lenže ako ľavák to mal na opačnú ruku a tak mu chýbala pol sekundička na strelu. Na lepšiu strelu, lepšie povedané, pretože puk po jeho zakončení sa ocitol na ochrannej sieti. Tam bola veľmi dobrá tá strela z prvej od Jacksona, ktorú O'Connor myslím si, že vôbec nevidel. Iba sa tam presunul a našťastie tým, ako je veľký, dokázal vykryť. 197 cm vysoký golman. Ťaží do svojej vohutnej postavy v brankovisku. A teraz ťažia nitrania z úspešného Bulia. Sikora môže vystreliť a schovával strelu spoza Kozáka. Následne ešte dohrával súboj s Jurajom Mikúšom. Už len 20 sekúnd bude bodák sedieť na trestnej lavici, ak nevyužijú. Bratia Mikušovci spolu s ďalšími tromi hráčmi presilovku. Šišovský bez hokejky, takže vystreliť nemohol. A puk je na tribúne za nitrianskou striedačkou. 8 sekúnd pred návratom obrancu bodáka. No, uvidíme, či ako to vydrží hra 5 na 5, lebo zatiaľ sme veľa nevideli v tomto zápase. No, to je určite ťažká pozícia pre 3. a 4. lajny, predovšetkým na strane Nových Zámkov. Mám pocit, že nitrania točia všetkých hráčov. Celkom určite. A treba povedať, že tie oslavové formácie robia, čo môžu. Takže sa dokonca aj zautočí, čo je veľmi sympatické. Ale je z toho gól! Tak v závere presilovky Richard Ondrušek tečuje strelu od modrej a Nové Zámky vedú už 3-0. A Ondrušek k dvom gólom oslabení pridáva aj prvý presilovkový. Tak v štvrtej formácii stačila 5 sekúnd, aby využila presilovú hru. Veľmi jemný teč. V podstate to bola prihrávka na Ondruška, taká razantnejšia. No, takto fight posielal tu pred bránku. Ondrušek umne tečoval, čo potešilo aj Martina Chovana. Ak hra stojí takto blízko pred O'Connorom a pred bránkarom akýkoľvek, každá zmena pohybu v puku robí obrovské komplikácie brankárovi. Avizovaný offside, napokon aj odpískaný. Takže boli v strednom pásme. Stav 3-0 pre Nové Zámky. ...54-ročný lotyšský tréner Normund Seys bude mať určite čo povedať svojim hráčom v kabíne, pretože prehráva Nitra v Nových Zámkoch o 3 góly, 5,5 minúty pred koncom, ale inkasovala 3 krát v oslabení.
A určite disciplína to bude niečo, na čom Nitrania potrebujú popracovať, ale rozdiel je v tom, že aj Nitra hrala presilové hry. Pomeňme si, na 5 minútovú presilovku nebola taká efektívna ako Nové Zámky. Ale tie fauly od Nitrano neboli také... Boli to vynútené tým, ako Nitra, Novozámčania korčulu dostávajú sa do príležitosti. Tak Okonorová sekera úplne nie. Ale samozrejme, ak nerá tam ten moment po tom gole, kedy bol challenge aj sekera. Nevystrelili Nitrania hneď po buli. Mišiak dravo korčuluje. Až do rohu kolziska, tam sa dostal do súboja so Švarným a skúsený obranca uspel v súboji. Ale to je to opäť, Mišiak chcel byť prvý pre puku, urobil tie dva kroky navyše a už bol pred obrancom, ktorý takmer fauloval. Čtvrtá formácia Nových Zámkov určite nabudená tým, že veľa toho neodohrala v doterajšom priebehu. Solenský vytlačený k mantinelu, Hrnka. Hrnka teraz poslal mimo streleckej pozície Solenského. To je šanca pre Mišiaka, ktorý sa ocitol medzi kruhmi. Už to Švárny zvládol a upokojil. Chován spracoval hruď, vysoký puk medzi modrými čiarami. Dorozumenie Irkemsa s Donahejom. To chcel využiť rýchlohy Farley. Chován už v strednom pásme. No, poviem pravdu, že takú dobrú atmosféru som v Nových Zámkoch ešte nezažil. Aj keď v piatok tu bol Slovan a tiež sa hovorili ódy na divákov a na celý výkon Nových Zámkov. Tak, ale to sa určite dá povedať aj o nitrianskych, lenže tí sú teraz zavlažení veľmi ľadovou sprchou. Zábera aj vedúci mužstva Nových Zámkov Patrik Koči, ktorý môže byť určite spokojnejší ako napríklad tento muž Normund Sejejs. Tri minúty do konca prvej tretiny, ktorej sa toho udialo veľmi veľa. Mezej nevystrelil, ešte posunul Bodákovi, jeho strelu však Novozámčania zblokovali. Lacka čakal so strelou, napokon trafil iba Barta. Ešte Mezejové nastrelenie, Kantor musel sledovať puk, ktorý smeroval medzi tri žrtky. Barto posúva popri mantinely Šišovskému. Šišovský zrazený k ľadu a opäť sa bude vylúčovať. Okamžite dvihnutá pravica hlavného rozhodcu Gogu a následný ešte súboj všetkých hráčov na ľade, okrem rankárov. Šišovský tvrdo narazený na mantinel. Druhýkrát v zápase. Ale opäť sa vytočil po tom momente. Je to pre obrancov veľmi ťažká pozícia. A aby ukontrolovali to narazenie toho hráča, ktorý vás chce prekorčovať alebo vybrzdiť. Bol ako najaktívnejší v tom následnom, v následnej dohrávanej situácii. A sedí na trestnej lavici. A pozrieme sa na to, ako práve Bodák narazil Šišovského a on práve na tým zlom mantinela narazil hlavou. Ono to vyzerá veľmi zle, ale najmä ešte keď sa predklonil. Ale ten útočík z vlastnej skúsenosti viem, že on teď náraz očakáva. Keď urobí takúto kľúčku, ja neverím, že existuje útočík, ktorý neočakáva, že nebude atakovaný. Za mňa určite toto bol menej nepríjemný zákrok ako ten od Števuliaka. Predtým na, myslím, že Gajdoša. Ktorého som zatiaľ v hre nevidel od toho momentu. Tam tá intenzita nárazu bola oveľa väčšia ako teraz. Šišovský určite vyzeral vo väčšom poriadku ako Gajdoš. Aj po tomto súboji
bez problémov odkorčuloval na striedačku, tak ako aj v úvode zápasu v 4. minúte po ataku Duncisa. Na trestnej lavici sedí iba nitriansky hráč Bodák. Takže zatiaľ tá následná situácia trestná nebola, keď aj Bartol okamžite prikorčuloval k Bodákovi, aby pomstil ten atak na Šišovského, ani potom ďalší hráči zapojení do šarvátky potrestaní žiadnym trestom nie sú. Autor gólu na 1-0 Peter Šišovský, síce bez prilby sediaci na svojej striedačke, ale bez výraznejších zdravotných komplikácií. Ale mal si pravdu, prvý 10 minútach, ak si to komentoval ako nejakú politickú reláciu, tak ako keby je to druhé pokračovanie o 5 minút 12. A skôr v nejakej juhoamerickej krajine aj s pestnými výmenami. A samozrejme, toto sú zákroky, ktoré neradi vidíme hráčov, ako majú zdravotný problém. Našťastie teraz Peter Šižovský obstal určite lepšie ako Gajdoš z nitrianskej strany. Sám som zvedavý, ako toto bude posúdené. Zatiaľ svieti dvojminútový trest. A myslím si, že pri ňom by som ja osobne zostal. Hovorí sa, že optimálny hokejový zápas by mal trvať tak 2 hodiny 5 minút, tak tí, ktorí zás sledujú tento zápas napríklad v nákupnom centre, tak si predĺžte parkovanie. Dnes to bude určite dlhší hokejový večer v Nových Zámkoch, kde sa naozaj hra hokej pripomínajúci vypäté situácie v play-off. No, pokiaľ je hokej dlhý, ale kvalitný, tak sa to dá vydržať a zatiaľ si myslím, že vidíme veľmi zaujímavý hokej s dostatkom kvality na obidvoch stranách. Na trestnej lavici, okrem spomínaného Bodáka, už aj Bartona Novozámockej a Pekarčík na nitrianskej strane. Tak to sú ešte hráči za ten následný moment po Bodákovom faule. Pre Bodáka to bol teda dvojminútový trest navyše. Presilovka pre Nové Zámky. To je rezultát v trvaní dvoch minút. Krivošík, ktorý zatiaľ v dnešnom zápase tiež toho veľa neodohral, po tom, ako vynechal dva duely, sa dnes vrátil do zostavy. Vynechal ich pre zranenie. Dnes Nitre chýba útočník Miklucha. Jackson môže vystreliť, aj sa mu to podarilo, lenže O'Connora neprekonal. Znova Jackson. Lee. Jackson. Prečítali nitrianskí hráči krížnu prihrávku a fárli ho a tak strieľal Lee od modrej. Znova Lee. Jackson. Vyrotovali sa novozámockí hráči, takže Farley je teraz pred bránkou spoločne so Števuliakom. Jackson páli, ale nesadla mu táto rana. Lee nastreluje zo strehého uhla. Števuliak netečoval. Johnson to ešte zvládol na modrej čiare. Lee. Farley, Jackson si pýta prihrávku, zatiaľ nedostal. Števuliak bude zakončovať pred bránkou Jackson, ale ani on neusmernil puk za O'Connora. Stále však Novozámčania zovierajú súpera. Ešte 30 sekúnd bude sedieť na trestnej lavici nitriansky hráč. Ale Torgoni sú už aspoň v strednom pásme. Johnson. Tam už bol puk v strednom pásme. Áno, Šimon Sinek si to všimol takisto. Ešte z lepšieho pohľadu ako máme my. A hru prerušil. Prvýkrát sa táto presilová formácia nedostala takýmto percentom príležitosti. Možno teraz, ak by to Števuliak dostal presne na čepel a nie na ľavú korčulu, tak by z toho mohlo byť niečo viac ako strela, ktorá nie veľmi ohrozila O'Connora. Mezej napadaný dvomi hráčmi a Nitrania to zvládli a Solenský môže ísť dopredu na levom a Nájsa. Solenský bude zakončovať, ale zbytočne sa priblížil k Nájsovi. Na miesto rozťahnutia hry sa dostali dvaja hráči k jednému obrancovi a razom si tak zmenšili
príležitosť na to skórovať oslabení. Celkom určite, lebo nohy mali obaja dobre a utekli svojim strážcom, ktorí ich backcheckovali. Tomáš Mikuš sa nemohol dostať cez modrú čiaru, keďže mal už pásme brata Juraja. Hrnka jednou rukou dočahoval puk a na malú chvíľu sa zdalo, že z toho bude šanca. Vrátili sa ďalší novozámockí hráči. Mišiak korčuľoval za pukom. Linie posledná minúta. Veľmi zaujímavej, ale veľmi dlhej tretiny, ktorá trvá už takmer 50 minút. O'Connor radšej puk kryje aj za cenu vhadzovania v útočnom pásme Nových Zámkov. Andrej Hatala nemal komu, tak urobil takým obľúčikom, chcel nahodiť puk. To sa mu aj podarilo, získal pásmo. Uvidíme, ako na tom bude obranca Gajdoš na nitrianskej strane. Teraz určite veľká komplikácia pre Sorgoňov, pretože Bodak sedí na trestnej lavici za 10-minútový osobný trest, potom zákroku na Šišovského. A Gajdoša sme v hre zatiaľ nevideli, takže sa do hry dostane aj obranca Kupák, ktorý mimochodom naposledy skóroval 22. októbra roku 2019, teda presne pred 3 rokmi a jedným dňom bol jeho posledný 59. extraligový gól. Teraz však Buncis na útočnom výpade. Ešte v závere tretiny snaha Sorgoňov streliť prvý gól duelu. Buncis. Irkem spáli a solenský backendom tečoval jeho strelu. V tejto chvíli už Ligas nepustí Nitranov do šance spoločne s Michalom Romanom a tak sa skončila úvodná 20 minútovka čistého času, hrubého vyše 50 minút. Plná zaujímavých hokejových situácií, aj množstvo napätia, aj v samom závere už po klaxóne ešte dohovor Holešinského s niektorým z hráčov domáceho tímu, ktorý ale môže byť spokojnejší, pretože po góloch Šišovského, Tomáša Mikuša a Ondruška vedie nad nitrianským tímom 3-0. Nové Zámky versus Nitra v 12. kole po prvej tretine. 3-0 pre domácich. Pomer striel 13-9 pre to domáci tím. Ale aj mnoho vylúčení. To bola vizitka prvej veľmi dramatické napínavej tretiny, ktorej síce skórovali iba domáci hráči, ale k dispozícii mnoho minút v početných výhodách mali aj zverenci Norvunca Sejejsa. Lenže s tým rozdielom, že Novozámčania 3 presilovkové príležitosti pretavili na gól, Nitrania zatiaľ na gól čakajú. Na trestnej lavici je v tejto chvíli ešte obranca Bodák, ktorý si ešte odpíkáva časť svojho osobného, respektíve toho druhého dvojminútového trestu za hrubosť po šarvátke, ktorá vyplynula z nárazenia Petra Šišovského. Mala by sedieť na trestnej lavici ešte 30 sekúnd a potom sa bude môcť zapojiť do hry. V druhej tretine tak Nitrania sú určite nabudení k tomu, aby ešte s tým zápasom niečo urobili. Zatiaľ, čo Nové Zámky majú náskok a Johnson ho môže ešte zvýšiť, pretože lepšie prečítal odraz puku ako Solenský. A to strela O'Connora nevystrašila. Dopredu sa nedostal Holešinský. Jackson za bránkou Pavla Kantora, ktorý potom ako udržal čisté konto v zápase v piatok s bratislavským Slovanom. Poradil si aj so všetkými 9 nitrianskými pokusmi v dnešnom dueli v rámci prvej tretiny. Dlhá prihrávka a puk na tribúne. Po minúte a dvoch sekundách prvýkrát v druhej časti hry prerušená hra. Je už celý zápas zatiaľ vidieť, ale aj toto prvé striedanie je vidieť, že hráči Nových Zámkov sú v hlavách nitrianskych hráčov. A to nie je dobrý signál pre Nitranov, lebo oni vždy patrili najlepším tímom. Po histórii, ak si dobrieme, ak sa starali o seba, ako náhle sa starali o ten tým druhý, tak ten výkon Sorgoňov išiel vždy rapidne dole
Na ľadovej ploche druhý nitrianský útok, zložený Nice, Sikora, Lacka. Trojica, ktorá toho veľa zatiaľ na kope v dnešnom zápase neodohrala. Vplyvom presilových, respektíve oslabových hier. Donahej naštartoval Sikoru, ktorý je v pásme. Vytláčaný Ligason Mantinelu. Lacka prenechal Donahejovi. Lacka v súboji s Rým. Lacka je rýchlejší, prekorčuloval okolo bránky. A Kantor nemal tu pod kontrolou, Lacka išiel za dorážkou. Klempa neprestrečil cez Donaheja, to je šanca pre Nice. Rozhodol sa pre protismernú kľúčku a Donahej okamžite pálil. Dlhý pobyt druhého nitrianskeho útoku v pásme, ale už Klempa na opačnej strane trieli za pukom. Dokorčiloval ho na bránkovej čiare. Hranková pozícia na strelu, zbavil sa Chovana, posúva pred bránku. Lenže tam nebol Tvrdoň bližšie k puku ako brániaci novozámodskí hráči. Súboj pri nitrianskej striedačke. Hranka s Tvrdoňom v rohu. Nitrania sa držia v pásme. Kajdoš je na ľade, čo je určite dobrá správa pre nitriansky tím. Do zákroku Števuliaka je teda Kajdoš pripravený hrať ešte v dnešnom zápase. Je teraz zdravotne v poriadku. Juraj Mikuš pretečoval a Mišiak nešetril krokom. Bol pri puku skôr ako práve Kajdoš. Ondrušek. Šišovský. Navšahoval sa za pukom, ale už smeruje na striedačku. Posiela do hry Fajta. Krivošik. Pekarčík. Mladý nitriansky útočník. Krivkajúc smeruje na striedačku. Bodák môže vystreliť. Už si robí priestor na kruhu. Kantor predsa len udržal puk vo svojej lapačke. Pred bránkou Krivošík a prvá roztržka v druhej tretine. Ale výborná práca aj od Krivošíka, aj od Šramatého, ktorí vyhrali súboj v rohu. A následne dovolili, dali puk na modrú čiaru, kde mal veľký priestor obranca Nitry. Bodák to spravil výborne, vylepšil si pozíciu. Ti sa zdalo, že už príliš dlho drží puk na hokejke, tak tú pozíciu si vylepšil. A to je veľká výhoda toto od Kantora, že tie puky vyráža absolútne minimálne. Veľká pomoc pre celý tým, najmä obranu Nových Zámkov. Varovanie na novozámodskej strane. Johnson i tak vyhral Bully proti Buncisovi. Pomalá prihrávka na osko získa. Jackson ale zachytáva. Teraz v útočnom pásme Johnson. Farley v dobrej príležitosti. Holešinský pomohol defenzíve. A môže ísť dopredu. Slovenský reprezentant posunul bývalému Mezejovi. Slovenský Kuncisovi. Zamčania vytláčajú nitrianskych hráčov. Dokorčiloval Holešinský do súboja za bránkou Kantora. Ale už Jackson. Johnson. V poslednej chvíli sa vyhol Donahejovi, tak aby z toho nebol strom na modrej čiare. Okamžite na skončenie Klempu a zapojenie sa do hry, ale je z toho offside. Klempa už preskakoval Mantinela za modrou čiarou, teda v útočnom pásme. Ale zaujímavá práca od Ligasa, ktorý mohol už predtým nahrať Tevuriakovi a ešte si dovolil kľúčku ako posledný hráč a našiel hráča, ktorý práve bol nohami ešte na stridačke. Nela Slováková, ktorá sa prišla pozrieť na Lukáša Kozáka, obrancu domáceho tímu, ktorý v tejto chvíli nie je zapojený do hry na stridačke. Sleduje, ako si poradia vzadu Liga s Chovanom. Tomáš Mikuš sa nedostal dopredu.
Ligas zahral tvrdo nazad do mantinely. Sikora, Števuliak, súboj v rohu Koziska. Napokon Nitrania vydolovali puk. Donahej. Chcel si vylepšiť pozíciu kľúčkou na os Koziska. Bol ale vytlačený. Pokračuje nitrianská hra v útočnom pásme. I napriek tomu, že Sikora prišiel o prilbu a musel smerovať na striedačku, Irkems zostredil Klempu, ktorý si pripísal úspešný a dôležitý blok. Donahejovi nesadla táto strela bez prípravy. Hranka, nitriansky tlak, završený Irkemsovou strelou, ďalší Klempov blok, ale napokon Irkems predsa len poslal puk smerom na Kantora. Ale za dva bloky Klempu určite Gergen a Joroš pochváli svojho hráča. Ťažké striedanie pre defenzívu Nových Zámkov. Nitrania totiž môžu postupne striedať. Tvrdoň servíroval Gajdošovi. Hrnka prenechal. Tvrdoň. Nitrania by mali teraz využiť tú únavu Nových Zámkov pri obliehaní ich obranného pásma. Lenže sami sa pripravili o tretinu. Novozámčania ale prestriedať nestihli. Ligas. Nedostal sa k puku a tu je ale šanca pre Tomáša Mikúša, ktorý je rýchlejší ako Gajdoš. Tomáš Mikúš zakončoval Forsbergov s tietoukou. Trestné strieľanie uvidíme po tomto nájazde Tomáša Mikúša, ktorý ukázal svoje veľmi rýchle nohy a takisto aj veľké sebavedomie pri zakončení. Ale bol faulovaný. Vladimír Goga jasne signalizoval, že bude nasledovať trestné strieľanie po nedovolenom zákroku Gajdoša. Ukázal tam obranca, ako náhle trafí hráča do chráničov. Má veľmi malú šancu, že ho dokáže zastihnúť tým, že musí ešte urobiť obrat. No, necháme sa prekvapiť, čo Tomáš Mikúš vymyslí. 5 gólov Tomáša Mikúša v tejto sezóne. Kalický rodák, ale O'Connora neprekonal. A O'Connor ešte po úspešnom zákroku chcel takým slavkovského štýlom ešte, čo to povedať útočníkovi Nových Zámkov. A prečo nie? Však je to hra chlapov a toto je súboj jedna na jedna. Tam môže si aj brankár potom, ak uspie niečo povedať útočníkovi. A zase naopak, ak by útočník dal gól, tak aj slovne trošku osoliť brankárovi to, že uspel v tomto prípade. O'Connor udržal, môžeme povedať, že aj v zápase Nitranov, keď sme ešte ani nie v polovici duelu. Dopredu sa tlačí Buncis, Kantor rozohral. Následne sa dostal do súboja Buncis s Jurajom Mikušom. Slovenský bodák nemal puk pod kontrolou a môže ísť dopredu Barto. Takže ocitol sa na kolenách. Bodák. Slovenský bol pri mantinely s hokejkom na ľade, ale stojí. Takže sa dopredu nedostal. Hezej. Po mantinely napokon až na opačnú modrú čiaru. Kantor radšej hru preruší aj za cenu hadzovania v obranom pásme Nových Zámkov, ktoré majú stále pohodlný trojgólový náskok. Jasné. Norman Sejs rozdáva pokyny svojim hráčom, ktorí čakajú na prvý gól v tomto zápase.
zatiaľ za 4 tretiny, takmer 4,5 tretiny v dueloch proti Novým Zámkom v tejto sezóne len s jedným jediným streleným gólom. A to Oleksi Mikulucha hneď v prvom kole pri prehre 1-5. Zatiaľ teda v konfrontácii dvoch regionálnych susedov jasne lepšie Nové Zámky. Bude sa vylučovať a trestnú lavicu pôjde hostujúci hráč po faule na Mišiaka. Lee ešte udržal pásmo, fight. Otočenie hry pred bránou Ondrušek, mal to ako ľavák na pety. V každom prípade opäť presilovka pre Nové Zámky. Nedovolené bránenie, to avizuje hlavný rozhodca Koga Filipovi Krivošíkovi. Takto po odohratí puku odstrelil Mišiakovi hokejku. Bol v držaní puku iný novozámocký hráč. No a Gergely Majoroš čaká na to, či sa podarí využiť štvrtú presilovku v zápase. Johnson sa zaprel na buli proti nemu Sikora. Sikora zabojoval a Nitrania sa oslobodili. Mike Lee. Johnson. Farley. Johnson. Rýchla akcia. Takmer sa dostali až do zakončenia. Dvaja novozámorskí útočníci. Už je domáci tým rozostavený v tretine. To bola veľmi zaujímavá prihrávka či strela od Jacksona. Štebuliak. Marley. Jackson. Lee. Marley. Už tlačenou zamčania puk smerom k bránke. Je to chvíli, to vytiahli späť Jacksonovi na modrú čiaru. Výmena miesta s Lim zatiaľ strelu nepriniesla. Čo teraz Lee? Bez prípravy páliť nemohol. Mal to na dlhú hokejku. Opäť teda Jackson. Farley. Zadovka Limu. A ten nastrelil iba holené chrániče Lacku. A po úspešnom bloku nitrianského útočníka sa Corgoni oslobodili. A Farley už si trošku veľa na seba naložila. To sebavedomia bola až príliš. Keby im ani nevedeli, že tam majú bránu v tej presilovej hre. Ale si to zlým posúvali. Zatiaľ sa v presilovke nepresadila formácia troch najproduktívnejších hráčov Nových Zámkov. Teda ani Šišovský, ani Mikuš, ani Ondrušek. V doterajšom priebehu sezóny nepatrili najčastejšie strieľajúcim hráčom v presilovkách. Dnes ale práve tam trojica skórovala v početnej výhode. Krivošík je na ľade, zapája sa do bránenia. Šišovský streliť nestihol. Súboj s Holešinským si chce vytvoriť priestor. Vyšlo mu to prihrávkou k modrej čiare. Klempa síce tečoval strelu Hatalu. Ale u Konora to nevystrašilo. Platí však stav 3-0 pre Nové Zámky. Gergely Majoroš, Erik Čaladi, trenerské duo na striedačke Nových Zámkov. Gergely Majoroš nahradil Martina Hrnčára pred dvomi rokmi na novozámockej striedačke. No a v tomto roku patrí vzhľadom na postavenie svojho týmu najúspešnejším trénerom.
obranci typu z extraligy, jubilejného 30. ročníka. Mišiak získal puk po buli. Zatiaľ to na strelu nevydalo. Ondrušek. A už Holešinský. Z jedného priestoru neposunul cez Mišiaka. To je šanca pre Chovana vystreliť. Jeho strela, ktorú O'Connor nevidel. Šiel do kolien a mal šťastie, že puk smeroval nad hornú žrtku. Mišiak môže ísť dopredu. Vrátil sa Krivošík. Holešinský. Strela od Donaheja. Krivošík smeroval k bránke, ale Kantor puk nevyrazil pred seba. Karol Kantor si drží čisté konto už veľmi dlho od zápasu s Michalovcami, keď o 4 sekundy pred koncom riadneho hracieho času prekonali michalovskí hráči. Je to lotyšský útočník Zagusovs. Šanca hneď po buli, ešte možno na dorážku. Kantor musel byť pripravený aj na hrnkovú dorážku i predtým na Vargovú strelu. Príležitosť ale pre Farliho, dostal to na korčule, nemohol tak vystreliť z prvej. Veľmi rýchla kontra prvého novozámodského útoku, opäť sa Farli dostáva dopredu. Donaheja síce prihral Jacksonovi, ale O'Connor, ktorý je ešte úspešným zákrokom. Videli sme prečíslenie po tejto akcii. Hneď po buli naštartoval Justin Johnson motor a urobil do situácie 3-3, situácie 3-2, ktorú ale tou prvou prihrávkou trošku hneď aj pokazil. Tak s takým šprinterským menom sa nemáme čo čudovať. Ben Johnson je rýchly. Ešte sa udržia Zamčania v pásme. Nice totiž nespracoval v hluchom priestore puk. Šmerný vytlačil klempu, nepustil ho do lepšej pozície a tak Lacka z toho môže vyťažiť kontru. Nebola však zakončená strelou na bránku. Ani Števuliak nespracoval. Skaskajúci puk na opačnej strane sa už črtá šanca pre Nitru, lenže Nice bol vytlačený k mantinelu Sikora. Vypýtal si faul a bude sa vylúčovať na domácej strane. Kozák bol v súboji s rukami už príliš okato. Zahral v osobnom súboji s mladým Adamom Sikorom. Šiesti Corgoni v pásme rozostavený. Lacka, nice. Hrnka. Nice, aj z uhla to vyskúšal. Žencovia už hru prerušujú. Bude pokračovať, teda možno bude pokračovať nitrianský tlak počas presilovej hry. Keďže na trestnú lavicu už smeruje Lukáš Kozák. Ale celá akcia vznikla od dobrej nahrávky od Ivana Švarného, ktorý našiel Nice'a osamoteného medzi obrancami. Následne z toho vznikol súboj, z ktorého Adam Sikora tou svojou dravosťou, neustálou snahou získať puk, získal aj faul. No, je najvyšší čas pre Nitru, aby nejakú tú presilovú hru už premenila na gól. Po grécko-rímskom držaní Lukáša Kozáka je tu presilová hra pre Corgoňov. Začala sa síce úspešným buli, ale puk je v strednom pásme, takže Tvrdoň musel posunúť Bodákovi a budú sa Nitrania snažiť o to, aby čo najrýchlejšie dobili útočné pásmo. Robí však chybu Buncis len tak, že to nevyužil Johnson. Bodák. O'Connor, ktorý púkal hokejko o ľad, chcel vyhecovať svojich spoluhráčov, aby sa konečne dostali do pásma. V tejto chvíli to Holešinskému vyšlo. Bodák. Tvrdoň má teraz priestor na strelu. Zakončuje. Kantor nevedel, kde je puk. Len sa, tak povediac, spravil veľkým. A zacúval do bránkoviska. Jackson odpálil puk až k O'Connorovi.
strieda domáci tým, ale i hostia. Holešinský posúval pred bránku a bol tam hrnkou teč. Usmerňoval strieľanú prihrávku Holešinského, lenže nie medzi tri žrtky. Brankára Kantora, Sikora. Hrnka nespracoval, Hatala smeruje do rohu, Holešinský to ešte stihol. Na modrej čiare Irkems. Pýta si Donahej na pravom kruhu, ale zakončuje Holešinský sám. Donahejová dorážka, puk poskakujúci brankovisku, nie je za brankovou čiarou, v tejto chvíli už áno. A Adam Sikora dáva prvý gól v tejto sezóne, 1-3. Využitá nitrianská presilová hra po veľkom tlaku v brankovisku Pavla Kantora. Tak to bol doslova hokejový pinball. Ak by z tohto nebol gól, tak by bola asi tá bránka zakliatá pre Nitranov. Ten gól by nedali asi ani do zajtra. Ale výborný tlak od Nitrančanov. Prišla tam tá strela na bránu a vidíme troch hráčov. Traja hráči chcú dať gól. 1, 2, 3 v každej pozícii. A nakoniec možno aj Novozámčania si ho dali sami. A nie, bol tam ešte Sikora, čo tam vyškrabal ten puk. A je to len ale dobre pre hokej. Už je to opäť na kontakt. Dva góly, je v hokeji nič. A táto tretina Nitrania určite ju hrajú lepšie ako tú prvú. A najmä konečne skorovali. Zapletka je na svete. Už tá dorážka do nohy a volala po góle. Ale až Adam Sikora, hráč, ktorého si vybral New York Rangers v druhom kole tohto ročného draftu, strieľa prvý gól po návrate zo zámoria späť do našej extraligy. Ale teraz šanca pre Barta opäť streliť gól, ktorý by priniesol trojgólové vedenie. Sikora, Gajdoš. Sikora môže ísť cez modrú čiaru na pravom Malacku, ale tomu sklzol puk z čepele. Kozák ho poslal čisto k ľadu. Šišovský nemal rýchlosť, obzeral sa, kam pôjde prihrávka od obrany. Barto môže pokračovať, ale smeruje na striedačku. O'Connor do rohu ku Gajdošovi. Hrnka už má čas i priestor. Po ňom Ivan Švarný. Bol tam teč, takže Kantor vykorčuloval z brankoviska. Tvrdoň zabojoval pri Mantinelli. Súboj troch proti trom, s bokom úspešnejší Nitrania. Marka si pomohol prihrávkou, Donahej páli. Lee. Backendom k Tomášovi Mikušovi, na ľavom až Temuliaka 2 na 1. Tomáš Mikuš zakončuje sám a nekompromisne zalesil kapitánových zámkov. Druhý gol v zápase, Slavíci vedú 4-1. Veľa, veľa práca od Mikuša, ale taktiež od Majkaliho, ktorý prvý dotykom backendom cez tri hokejky vysunul Mikuša a tento zakočil parádne. Veril svojej strele. To, čo mu nevyšlo na jazde, áno. Tak mu to sadlo práve teraz. Keď by mohol aj Števuliakovi dať do v podstate poloprázdnej brány, ale namieril presne do ľavého horného rohu a veľmi pekný gol. A práve na to miesto, kam mieril aj nájazd na lapačkovú stranu. Tentoraz O'Connor už od Tomáša Mikuša žiadnymi následnými slovami nepočastoval, potom ako inkasoval. Zámčania sú späť v trojgólovom vedení. Trvalo to menej ako minútu a pol. Čo Nitrania strelili gól na 1-3. Teraz opäť s trojgólovým mankom. Ale i tak sú teraz Torgoni usadení v pásme. Krivošík. Hľadal Pekarčíka. Ale Krivošík ustal súboj s Kovanom. Ale už Mišek môže ísť dopredu a ďalšie pretisnenie 2-1. Fight.
Naľavo má Mišiaka, napokon to bol práve Mišiak, ktorý zakončil akciu Nových Zámkov. Ešte Michal Roman tam bol, tu je Aleš Ramaty. Naľavo Bodák, Bodáková šanca, Kantor zakročil lapačkou. Tak teraz diery ako v Ementále na oboch stranách. Leže gólmani O'Connor i Kantor odolali v rejkových situáciách. Zákrok Kantora po výbornej strele, no a tu aj O'Connorov zákrok betónom. Výborné zákroky z jednej aj z druhej strany, ale bol to prekvapený, že okamžite po gole prišiel takýto situácia, väčšinou to striedanie sa snažia s tými odohrať nejako na 0-0, ale to bolo hore-dole. Behom 20 sekúnd, 2x2 na 1. No, brankári svoje týmy teraz podržali. Najmä Kantor. Hovorili sme o tom Mikušovom gole na lapačku. Tak teraz si dal, ako prekladal O'Connora, teraz si dal Kantor na to pozor. Taktiež podobná situácia, ale bol na správnom čase. Mal na tom správnom mieste lapačku. Veľa atmosféra na štadióne v Nových Zámkoch, ktorá prispieva o veľmi kvalitnom a okulahodiacom hokeji pre diváku určite. Deje sa dnes naozaj mnoho vecí na ľade. Rozhodne regionálne derby medzi Novými Zámkami a Nitrou nie je nudou. Karli sa nepresadil cez Buncisa. Jackson ale bude pravý v rohu. Johnson vytlačený Erkemsom. Ale Novozámčania v okolí O'Connorovej bránky. Solenský, Holešinský, Kozák hokejkou zrazil strelu do rohu. Nepodarená prihrávka od Mezeja, tak sa črtá šanca pre Johnsona. Johnson, ale nerozumel si a musí ísť dozadu, pretože tu už naberá rýchlosť Solenský, ale vychutnal si ho Kantor. Už nemal Solenský veľa síl na zakončenie a bola to lahôdka pre Kantora z takejto vzdialenosti, keď na puk videl. A Solenský urobil dobrý backchecking, získal puk, ale naozaj tých síl mu veľa nedostávalo. Tam je raz, niekedy raz, to tam niečo vypluje. A v tej forme, ako má práve teraz Kantor, že na jeho pohybe bolo vidieť, že on si to vyslovene pýtal do tej lapačky. Áno, áno. A je to tam dostal. Spolupráca bejzbalového nadhadzovača a kečera. Tomáš Mikuš. Posúval Klempovi, ale už Hrnka. Hrdoň posunul do stredného pásma. Lee. Tomáš Mikuš odvihol hlavu, ale neprihral presne Števuliakovi. Je z toho zakázané uvoľnenie a boli pred Kantorom. Vytrania to nevyužívajú na prestriedanie. Zostáva na ľadovej ploche Hrnkov útok. Varga išiel po puk, ktorý zostal na bode na vhadzovanie. Hoci boli v istej chvíli dvaja Nitrania na kolenách, i tak sa k puku dostal Švárny, Gajdoš. Posunul Vargovi za bránku, už bol však odstavený Hatalom, Tomáš Mikuš. Klempa, dvaja na jedného, opäť prečíslenie, Klempa má tam Lího, dostáva prihrávku a Lí zakončil, dáva gól a Nové Zámky jedú 5-1. Tentoraz Tomáš Klempa posunul mu do prázdnej bránky a americký zadák už vedel, čo s pukom. Škoda pre Nitranov, že veľmi skoro otvorili tú hru. Ďalšie prečíslenie 2-1. Vidíme O'Connora, že ide radšej už dole, už má toho dosť. Obrana mu vôbec nepomáha. A teraz to Klempa urobil výborne. Počkal na správny moment, kedy sa mu otvorila tá ulička. A potom to už bola malina pre
útočníka nových zámkov, aby skoroval. Pre obrancu, ale veľmi veľkým ofenzívnym potenciálom. Tak, si ma opravil. Ale malokedy sa stane, že obranca sa dostane do takéhoto prečíslenia ako ten druhý. Že prekorčuje svojich dvoch útočníkov. To najproduktívnejší obranca celej ligy. Dnes s druhým bodom upevnil si pozíciu v produktivite medzi zadákmi. Tretí gól pre Majka Leeho. 14. bod. A pozícia pre Davida Honzíka určite nie je jednoduchá. 50. extraligový duel, na ktorý naskakuje český bránkár David Honzík. Za stavu 1-5 z pohľadu Nitry. Lacka nepresadil sa cez dvoch novozámovských hráčov. A Kantor radšej hru prerušil. Takýto výsledok bol konečným rezultátom v prvom meraní síl. Na lade Nitry vyhrali Nové zámky v prvom kole 5-1. Teraz vedú týmto rozdielom minútu a 20 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Ale si celú tretinu, aj keď Nitrania nepôsobili lepšie ako tej prvej, že Novozámčania čakajú na svoje príležitosti, že sa neponáhľajú nakoniec. A keď až za stavu 3-1 Nitra mi ponúkla dve nataniery a obidve využili. Ondrušek, čertajúce sa ďalšie prečíslenie. Ondrušek má rýchlosť, natláča sa do zakončenia. Krivošik sa stihol vrátiť a ešte dať hokejku Ondruškovi do hokejky. To je Filip Krivošik, prešiel cez Mišiaka. Pupák. Zapája sa teda do hry. A tento skúsený nitrianský obranca. Zadovka Mišiaka, ktorá ale posúva dopredu Nitranov. Pekarčík, Krivošík, postavenie im hry zastavilo nitrianskú akciu. Bolo to síce tesné, ale Šimon Sinek odhalil jedného z nitrianských hráčov skôr v pásme ako puk. Tréner Nitry Ormund Sejejs, ktorý odohral na Slovensku ako hráč 145 zápasov v Trenčíne i bratislavskom Slovane. Jeho trenerská premiéra v našej extralige v dnešnom dueli proti Novým zámkom je lotiskoho trenera veľmi krúta, podobne ako v prvom kole. Johnson a predsa len sa dostal k zakončeniu. Podák akoby podcenil rýchlosť Johnsona. Podák. Solenský nespracoval prihrávku ťažkú na pety. Leeho backhand vysúva Farleyho. Hodil si to síce to do nohy a do šance sa nedostal. V tejto chvíli už ale zaznel gong, ktorý zanikol pozornosti a tak Budák ešte vyštartoval dopredu. Lenže nezmenilo sa už naskore nič. V tejto tretine sme zaznamenali 3 góly, podobne ako v prvej, len s iným pomerom. Zatiaľ čo na nitrianskej strane skóroval iba Adam Sikora, ktorý znížil na 1-3, tak potom Tomáš Mikuš a Mike Lee skórovali, čím vyhnali Metal Konora z bránky, nahradilo Honzík. No v každom prípade po 40 minútach HC Mikron Nové zámky, HK Nitra 5-1. Taký je stav krajského derby medzi Novými zámkami a Nitrou po dvoch tretinách. Lukáš Kozák sa zatiaľ bodovo nepresadil, ale darí sa iným hráčom. Nie je to dnes o amerických útočníkoch v drese Nových zámkov, pretože zatiaľ sa gólovo nepresadil ani jeden z trojice produktívnych útočníkov v týme Gergely Majoroša, Johnson, Jackson, Farley, ale dvakrát Tomáš Mikuš
Raz Šišovský, Ondrušek. No a americkú zástavu zodvihol až v čase 37-56 Mike Lee po asistencii Tomáša Klempu. V drese Nitry jediným úspešným strelcom Adam Sýkora. Po piatom inkasovanom gole opustil nitrianskú bránku O'Connor. Zápas dochytal David Honzík. Začala sa tretia tretina zápasu, ktorý má jasný priebeh, čo sa týka výsledku. Videli sme tri presilovkové góly na strane Nových Zámkov. Adam Sýkora za hostí takisto skóroval v presilovej hre. Ale na jeho gól na 1-3 odpovedali Novozámčania dvomi zlepenými gólmi Mikúša a Lího. Teraz Johnson ide dopredu s Jacksonom. Jackson a strela do žrdky. Ešte Farley ide za dorážkou. Robbie Jackson jedne strelecky aktívny predovšetkým v presilových hrách. Zatiaľ ale neskóroval. Teraz mal aj smolu na opačnej strane. Usúval Krivošiku pred bránku Kuncisovi. Norman Sejejs posunul Krivošíka k Holešinskému a Buncisovi do prvej lajny. Solenský sa pre zmenu dostal do útoku s Adamom Sýkorom a Jakubom Lackom na miesto Fila Najsa. Števuliak neposunul k mantinelu. Sýkora môže ísť dopredu. Neprechádza cez Lího, ale posunul ešte k Lackovi a Kantor zakročil lapačkou, tak ako už viackrát v dnešnom zápase. Trošku sa pristavím pri tých zmenách. Nitrania v podstate od začiatku sezóny. Tréner Sejs robí rošady, hľada tú ideálnu zostavu. Najmä u mňa k Adrianovi Holešinskému. Tam je veľmi dôležité, ktorý hráč príde. Ešte sa nenašiel. Myslím si, že on podáva dobré výkony a dneska hrá výborný zápas, ale niečo tej zostave chýba. Oproti tomu, čo minulý rok sme mohli vidieť, ako hrala Nitra, tak to nie je to, za čo sme si už možno aj zvykli. Zostavenie mimo hry zastavilo prienik Petra Šišovského. Hráča, ktorý má aj reprezentačné skúsenosti, podobne ako Filip Krivošík. Bully sa bude opakovať. Chovan nemohol pokračovať v akcii. Skúsený obranca, ktorý mal zdravotné komplikácie z úvodu sezóny, ale už je jasne späť v zostave Nových Zámkov a oporou tímu Gergea Majoroša. Novým Zámkom chýba obranca Mančic, ktorý sa zranil v prvom kole práve v zápase proti Nitre. Keď si poranil ruku a to teraz nie je k dispozícii trénerovi. Strela od Barta po ľade, zrazená Holzíkom na ochranu sieť. Ja očakávam podobný priebeh, ako tomu bolo v druhej tretine. Nové Zámky už sa nebudú veľmi tlačiť do útoku. Budú čakať na tie chyby, ktoré im Nitra ponúkne. Ako im ponúkla 2 alebo 3 prečistrenia v druhej tretine, 2-1 plus presné strieľanie. Tak niečo podobné očakávam aj v tejto, samozrejme, menšej miere. Wilkens posunul iba k Mišiakovi. Štvrtý novozámocký útok zostáva pri puku v pásme. Knižka. Jeho strela, ktorá sa končí gólom. Knižka zvyšuje na 6-1. No a to bol druhý gól Martina Knižku v extralige. Nie až tak často produktívny obranca po svojom 68. dueli. Potom ako skóroval v zápase proti Zvolenu, presadzuje sa aj proti Nitre. A ešte som sa pozeral, či tam náhodou Mišiak netečoval. V každom prípade Knižkovi vystrelili ruky až pod strop. A veľmi úprimná radosť
Ja vždy rád vidím mladého hráča streliť gól. Jeden druhý hovoríš v extralíge. A bol to asi taký aj klinec. Hneď v úvode, kedy je taká posledná šanca, aby sa Nitra nadýchla. Ako aj hovoril Adam Sikora medzi prestávkou v rozhovore. Tak opäť zvýšili nové zámky náskok. 21-ročný obranca rodák zo Spišské Novej Vsi. Teda zapísaný do listiny strelcov. No a rozdiel 5 gólov v regionálnom derby je naozaj veľmi nevídaný. Krivošik sa natlačal do šance. A nielenže Krivošik v prvej akcii zakončil i teraz, je pri chuti. V útočnom páske posunul sa zo štvrtého do prvého útoku. Tak je to zápas, ktorý pripomína rok 2017, vtedy Nové Zámky na tomto štadióne vyhrali s Nitrou 8-1. V tretej tretine nastrieľali Novozámčania 4 góly. Teraz je to podobne jednoznačný priebeh. Až nevydaný. Na súšte dvoch zápasov. Skôr už naozaj hrozivé z pohľadu Nitry. 2-11. Chce to zmeniť Sikora. Lacka z úhla a Kantor betónom vyrazil do rohu. Sikora pritlačený k mantinelu. Slovenský. Lacka. Sikora, jeho dobrá pozícia na strelu. Kuk na ochrannej sieti. Kantor čelil zatiaľ 25. strelám Nitry. Inkasovala raz. Všimám si Adama Sikoru. Jeho posun je zo 17-ročného na 18-ročného hokejistu. A vidím výrazné zlepšenie. Najmä to, že už sa dostáva pravidelne do ofenzívnych akcií. Už to nie je len taký bojovník. Otázkou je to premieňanie a snáď aj to časom príde, ale teraz to nepríjemné. Veľmi nepríjemný náraz na mantinel po súboji s Ligasom, ale Sikora sa postavila, smeruje na striedačku. Vyzeralo to na prvý pohľad o mnoho horšie, ako sa napokon aj udialo. Sikora je napokon ešte späť na lade. To je dobre, smerovanie na striedačku, zapojil sa ešte do hry, hoci je otrasený, ale nie až tak. Bol nekontrolovateľný pád nohami napred. Môže ešte dopadnúť čeliako. Kombinácia hrnku s Donahejom. Ale príležitosť pre Šišovského. Dobrý návrat Donaheja. Stále Šišovský. Opäť sa pritvrdzuje. Roman. Knižka. Opäť Michal Roman. Barto sa dotkol puku, pretečoval cez pupáka. Barto. Molnár sa takisto zapája do hry v dnešnom zápase. 13. útočník. Mladý, nádejný draftový prospekt pre budúcoročný draft. Jeho zadovka našla iba Šišovského hokejku. A tak môže ísť Šišovský dopredu. Mišiak. Nedostal sa ku strele. Molnár. Naľavo má Pekarčíka. Molnár. Trafili iba Ondruška. Ešte predsa len ale Gajdošová strela zakončila nitrianskú akciu. Mišiak. Nabral rýchlosť. Vyskúšal to spoza Švárneho. Diváci ocenili jeho snahu, Honzik si ale pripisuje úspešný zákrok, skôr sa nemení, Nové Zámky Nitra 6-1.
Adamovi Sýkorovi pomohlo ako juniorovi pôsobenie medzi mužmi. Dostal sa aj na svetový šampionát. Strelil vo Fínsku 2 góly. Teraz to ale vyzeralo veľmi nebezpečne pri jeho náraze do Martinelu. Je však v poriadku. Potvrdil to hneď v tom striedaní, keď sa ešte zapojil do bránenia. Trošku si kontroloval trieslo, myslím, pri Tomákov korčoval na striedačku. Ale ja som tam skôr stával o koleno, prípadne členok. Dobre, dobre, ako to dopadlo. Buncis. Mezej. Vystrelil Kantor. Našiel doslova lapačkou do strelu smerujúcu vedľa bránky, ale i tak to sebavedomie v lapačke Kantor má. Áno, hovoríme to v podstate celú sezónu pri jeho mene, že on dokáže tie puky pokryť. Nevyráža ich a to prináša obrovskú výhodu pri bránení. Chovan hodil si to pred Krivošíkom na ostrovisko, ale zvládla to defenzíva Nových Zámkov. Farley, Jackson, Chovan mal to na dlhú hokejku a prišli Novozámčania o pásmo. Johnson spracoval, Holešinskému sa otvára priestor, ale bol v offside tesnom, ale čiarový rozhodca Michal Drblík je istý. Holešinský tak zakončiť nemohol. No, veľmi, veľmi milimetrový offside z môjho pohľadu. A asi ani... No. To by bolo treba dať do lupy. No áno. Som si istý, že v prípade offside-ového challenge-u, tak by to rozhodcovia oveľa viac skúšali. A až následne po akcii by daný tým mohol... No ale ten challenge od tejto sezóny je k dispozícii. Offside-ový? Áno. Tak potom sa osobne... Od tejto sezóny je rozšírený aj na to, čo pravidla IHF udelujú. Tak to som prekvapený, že takto je... Už aj predtým bola situácia pri nitrianskom prečíslení v taký desný offside. Sýkora. Jukems, lenže to bol opäť úspešný zákrok brankára Kantora. Po strele kanadského obrancu Mekoja Jukemsa. Žiadne problémy pre Kantora. Po strele od 27-ročného rodáka z britskej Kolumbie. Takmer 140 zápasov odohral AHL v lani na farme Washingtonu v Hershey. Medzi medveďmi odohral 11 duelov. Teraz spálil Robert Varga. Strela zrazená do rohu Varga, ale šiel ešte za pukom. Do nahej Kupák. Kupáková strela vedľa bránky. Juraj Mikuš. Honzík rozohral cez Donheja. Šišovský backhandom našiel Barta. Do zakončenia už Barto neprenikol. Medzi tým postupne striedajú Nitrania. Otvára sa tak priestor pre Zámky dostať sa do tretiny. Ale aj domáci už s vedomím pohodlného 5-gólového náskoku nie sú takí draví smerom dopredu. Šramaty. Pekarčík. Druhej vlny Gajdoš. Vrátil sa Mišiak. Ak hovoril vo svojom profile o nie až tak dôslednej defenzíve, teraz tým návratom pomohol vzadu. A už je v útočnom pásme. Potom hokejku si obhodil Molnára. Švarný. Molnár. Traja proti dvom. Gajdoš podporuje ofenzívu. Za sebou má Molnára. Gajdoš to vyskúšal sám na betón. Švarný má priestor rozohrať. Vybral si Gajdoša.
Rodriguez. Ale veľká chyba, šanca pre Buncisa. Ale ani z tohto nie je gól. Pokračuje nitriansky nápor. Nepresná strela od Bodáka. Krivošík prehral súboj s Jacksonom. Ondrušek. Ale dobrá práca od Holešinského, ktorý napáda Ligasa. Ten musel rýchlo niečo s tým pukom robiť, aby ho nestratil v súboji. Ak urobil to najhoršie, čo môže urobiť obráta, dá to pred vlastnú bránu. A to sú opäť šance, ktoré, ak chce byť Nitra úspešná, musí dávať. V tomto prípade Buncis netrafil bránu. Honzík do rohu ku Krivošíkovi. Števuliak pred Holešinským, ale Buncis predsa len podzískal a bude sa vylučovať. Je to voľné bránenie Holešinského. Ešte Števuliak práve s Holešinským zvádzajú súboje. Tak Mezej vylúčeným hráčom. Je to voľné bránenie pre nitrianského kapitána Branislava Mezeja. Deviatú sezónu hrá doma v Nitre. Branislav Mezej, tam sme videli, áno, ten zákrok už bez puku. Presilovku začnú hráči okolo Juraja Mikúša. Teraz jeho brat Tomáš, potom aj Tomáš Klempa, Peter Šišovský a Lukáš Kozák ako jediný obranca v tejto presilovkovej formácii. Kozák. Tomáš Mikúš, ktorý má zarobené na hat-trick, bol by iba druhým strelcom v tejto sezóne, ktorému by sa podarilo dať 3 góly. Tým prvým Tomáš Zigo v zápase proti Zvolenu. Kozák. Tomáš Mikúš. Šišovský dáva gól v druhým zápase. Štvrtá využitá presilová hra Nových Zámkov a 7-1. A toto je najväčší rozdiel dnešného zápasu presilové hry. A to, ako im to padá Novozámčanom. Nitre to nepadá. Peťo Šišovský dobral to na seba. Jednoduchá strela. Honzíkovi prepadla ponad betón. Tomáš Mikúš síce neskoroval, ale má aspoň asistenciu na gol Šišovského. Štvrtý Šišovského gol v sezóne. Celkovo 5. bod. No a ešte sa prehlbuje výsledková priepasť regionálneho derby. Molnár. Zazvonila, myslím, konštrukcia z vonkajšej strany. Keď zanikol ten zvuk pri Novozámockom kotli, ktorý skanduje neprestajne od začiatku zápasu a najmä od prvého strelového gólu. Je ale nitriansky štvrtý útok usadený v pásme. Pupák. Jeho nastrelenie, s ktorým si Kantor hravo poradil. Fajt. Vyváža puk z obraného pásma. Bol už medzi kruhmi, ale mal to na backende a bol tiesnený Šramatým. Kupák. Šramatý už len odstrelí puk a naskočí na striedačku. Knižka so spinorámou v obranom pásme a je z toho šanca pre prvý Novozámocký útok. Určite je prekvapenie, že pri výsledku 7-1 sa gólovo nepresadil ani jeden z hráčov elitnej formácie. Hrnka na opačnej strane. Nesadla mu strela a Kantor hru prerušil. 8 minút, 7 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Nové Zámky vedú 7-1.
3 góly, 2 góly, 2 góly. To je vizitka hráčov Nových Zámkov. Zatiaľ prvým a posledným strelcom Novozámčanov v zápase Peter Šišovský, ktorý prekonal nielen O'Connora v prvej, ale aj Honzíka v tretej tretine. Ako si správne pripomenul, ak by mi pred zápasom povedal niekto výsledok 7-1 a že ani jeden gól nedá Farley, Johnson alebo Jackson, tak by som mu určite neveril. Ale je treba povedať, že každý hráč Nových Zámkov podáva minimálne priemerný a nadpriemerný výkon. Ale to by povedal, že v takomto derby, očakávanom vyrovnanom zápase, bude výsledok taký, takým debaklom, ako do týchto chvíľ sa javí. Holešinský nespracoval pri mantineli Hatala. Bunci sa snažil mu zobrať puk. Pred bránkou Holešinský, ani z tohto nie je gól. Tak Nitrania mali viacero dobrých príležitostí, predovšetkým z predbránkového priestoru, z medzikružia. Či už teraz Holešinský, predtým Adam Sikora. Spomíname si aj na príležitosť Krivošíka, či Buncisa. Holešinský. Hatala má priestor. Juraj Mikuš nespracoval. Lacka chcel posunúť ku Švarnému, ale vrátil len hru do vlastného pásma a tam sa črtala šanca pre Šišovského na hat-trick. Šišovský počkal si na Mišiaka, ktorý je v dobrej pozícii. Výborný Honzíkov zákrok. Šišovského zadovka k Jurajovi Mikúšovi. Mišiakova ďalšia šanca. Dvakrát mu veľa priestoru nechal obranca Pupák, ale Mišiak sa gólu netešil. Je už cítiť z jednej a druhej strany, že tá dôslednosť obrane a teraz opäť taký drobný brankársky strat opäť na strane Nitry. Ďalšia sekera, myslím, od brankára, tentokrát od Honzíka na Mišiaka. Tak to, za čo bol vylúčený O'Connor, sa v podobnom duchu nesie aj teraz. David Honzík so seknutím. Nebolo to také vypeté a tak povedať, že zbytočné, ale skôr nebolo to také uplácanie ako v prípade O'Connora, no v každom prípade pred očami hlavného rozhodcu Gogu. Ale celý zápas mám pocit z nitrianských hráčov, že im trošku tečú nervy. Určite očakávali viac. Celý ten zápas začal pre nich dosť zle. Oslabenie, dostali gól, krátka sa to na nich kopilo. To bola 5 minútová preslovka nevyužitá, takže veľmi na psíku ťažký zápas. Jackson určite chce strahý gól než to v zápase. Je to vidieť, pretože je to útočník, od ktorého vzhľadom na tú úspešnú sezónu zatiaľ, akú má, je cítiť, že pri debakli 7-1 neskoroval, tak si to bude brať na seba. Aj v priebehu zápasu bol najčastejšie strieľajúcim hráčom Nových Zámkov. Majoroš ponechal Johnsonovú presilovkovú lajnu na ľade. Ale tento raz síce po úspešnom hadzovaní akcia pokračovať nemohla, keďže varovanie je na strane Nových Zámkov. Sa Števujak na buli skôr, ako Hlca Sinek hodil puk medzi hráčov. Johnson úspešný, ale aj v tomto prípade
Jackson. Lee. Carly. Lee. Jeho strela. Honzik nevie, kde má puk, ale má ho medzi betónami. Pozeral sa za seba, či neprešiel v bránkovej čiare, ale schoval ho napokon pri skleze dobre. A pre Honzika dôležitý zákrok. Dva góly, čo dostal. Asi úplne čisté svedomie pri nich nemôže mať. Teraz už druhýkrát za sebou mal ťažký zákrok. Keďže trošku to ten faul z jeho strany. Ten nemal prísť krátka. Nitru čaká najbližšie duel s Popradom. Potom duel v Košiciach. Jackson posúva pred bránku, tento raz v úlohe prihrávajúceho hráča, hľadal Števuliaka. Lee, Jackson, znova Lee, Farley, Jackson, ťažká prihrávka, ani nie po ľade a do ostrého uhla. Urýchlili Novozámčania rozohrávku, Jackson je v pásme. Mišiak dostáva priestor pre silovke. Tretia strela od Mišiaka za krátky časový úsek. No ale Mišiak tú strelu švihol má docela razantnú. Farley, Jackson podrazený, ale vylúčovať sa v tomto prípade nebude. Ale videli sme, ako po kontakte s brankárskou hokejkou spadol na ľad. Rozhodcovia dopustili. Aj nitrianska obrana pustila Mikušovcov dopredu. Tentoraz sa už vylúčovať bude. Už to hákovanie Mezeja bolo evidentné proti Tomášovi Mikušovi. A nitrianský kapitán aj akoby z frustrácie už vedomí si to, že fauloval smeruje na trestnú lavicu. Presne, hlavne evidentné, že už to chcú mať Nitriania za sebou. Ať už to je 7-1, 8-1, hlavne sú už byť v autobuse na ceste domov. Vedia, že s týmto zápasom nič neurobia. Že sa nové zámky bavia hokejom posledných pár minút. A je to ťažká prehra. V každom prípade, a hlavne keď je to najväčší, teda regionálne určite najväčší rival. A možno aj príbeh sezóny budú patriť zvýka tabulky a možno prípadného play-off nechce zachádzať do veľkej budúcnosti veľkým rivalom. Koza. Juraj Mikuš. Vystrel bez prípravy. Tomáš Mikuš, opäť Juraj Mikuš. Kozák. Tvrdo sa zapája do bránenia. Krátku 12-sekundovú prevahu od dvoch mužov. Novozámčania nevyužili, pokračujú, ale v obliehaní obraného pásma Nitry. Tomáš Mikuš, jeho otočenie hry a šanca pre Šišovského. Tvrdoň môže ísť oslabení dopredu na ľavo. Má Buncisa, Buncis ešte ide za dorážkou. Ale už bol z uhla. Ale prihrávka Tomáša Mikuša v predchádzajúcej akcii. Neuveriteľná, čo teraz Juraj Mikuš, Tomáš Mikuš a Honzík zakročil. Tak teraz som vedel, že Juraj Mikuš nebude zakončovať. A vedel to asi aj Honzík. Krivošík oslabení, míňa Kantorovú bránku. Tak otvoril sa hokej. 3 minúty približne pred koncom tretej tretiny. Do nohej odpaluje až za Kantora. Farley. Už druhý či tretí krát spracovala prihrávku zaujímavým spôsobom, posunutím hornej ruky si do polovice hokejky. Znova Farley. Jackson, Lee, Farley, Jackson, páli bez prípravy a dáva gól. Potvrdilo sa, že aj v tomto zápase skóruje niekto z elitného novozámockého útoku. Piatý presilovkový gól Nových Zámkov v zápase, piatý presilovkový gól Jacksona v sezóne. No ale čo je dôležitejšie, tak vedenie pre Nové Zámky devastačným rozdielom 8-1. Celú presilovú hru, možno tretiu, štvrtú hráli práve na Jacksona, aby sa mu táto ulica na ňo otvorila.
Podarilo sa to až 2,5 minúty do konca zápasu. Výborná prihrávka medzi nohy. To už sa dáva ľahko gol z prvej takýto pozície. V lani v regionálnom derby medzi Zámkami a Nitrou sa Novozámčania tešili v dvoch prípadoch štyroch Nitrania. Teraz to je jasná dominancia Nových Zámkov. 5-1 a 8-1. A to ešte nie je koniec. Nakorčuloval si aj Chovan medzi kruhy, bol tam i Ondrušek. Nitrania určite budú chcieť čo najskôr zabudnúť na tento debakel. Potom ako prvýkrát vyhrali vonku v Liptovskom Mikuláši 5-1, tak dnes to je obrovský debakel, ktorý budú musieť prehotnúť. Pred tými 5 rokmi, keď práve tu v Nových Zámkoch bol rovnaký výsledok 8-1. Boli Zámčania už od úvodnej tretiny dominantní. Teraz rovnako 3-0 po 20 minútach, ako aj v tom prvom dueli. Teraz šanca pre Ligasa na 9. gól. Ligas. Ligasové nastrelenie, Honzík zakročil. Bude sa vylúčovať faul na Klempu. Premenil sa Sikora, ktorý sa teraz síce dotkol puku. A tak nie, bola to vysoká hokejka Mezeja opäť? Jasno, že áno. Tak Mezej napokon znova vylúčeným hráčom. Tretíkrát v tretej tretine. Dvojminútový trest pre Mezeja. Do konca tretej tretiny zostáva 67 sekúnd. A opäť sme videli taký ťažko pázy návrat do vlastného pásma pri backcheckingu. Tam bola situácia, kedy Liga zakoncoval 4-2. Videli ten faul a Tomáša Klempu. Kvôli sa bude opakovať medzi Buncisom a Jurajom Mikúšom. Tak ako aj pri tom debakli 8-1 boli dva dvojgoloví strelci na strane Nových Zámkov. Dnes Tomáš Mikúš a Peter Šišovský, ktorí to boli drtina s Kučkinom. Podarí sa streliť hat-trick v dnešnom zápase, či už Tomášovi Mikušovi alebo Petrovi Šišovskému. Obaja sú na ľade v poslednej minúte, tretej tretiny. Šišovský zakončuje po ľade. Tomáš Mikuš. Juraj Mikuš. Tomáš Mikuš. Pred ránkou Mišiak. Kozák to ešte stihne v pásme. Tomáš Mikuš. Opäť výmena puku s Jurajom. Šišovský si nakorčuloval až do stredného pásma, ale Juraj Mikuš hľadal Mišiaka pred bránkou. V tejto chvíli sa Nitrania oslobodili. Krivošík, Buncis zakončuje v oslabení a ešte stále je pri puku. Nič to však nezmení na výsledku krajského derby medzi Novými Zámkami a Nitrou. Píci preskrieľali Torgoňov pomerom 8-1. No a je to vyrovnanie najväčšieho debaklu, ktorý v histórii Extraligy uštedrili Novozámčania Nitra. Šišovský, Tomáš Mikuš, Ondrušek, znova Tomáš Mikuš, Lee, Knižka, druhýkrát Šišovský a napokon Jackson. To je menoslov strelcov novozámockého tímu, ktorý dnes doslova prevalcoval Nitru. To v každom prípade toto je s zlatými písmenami, sa tento víkend môže zapísať do novozámovského hokeja, keďže oboch minuloročných finalistov deklasovali. Piatok Slovan 5-0, dnes Nitru
9-1, takže dneska poraziť alebo dostať nové zámky ako supera, tak to je tým, ktorý sa dá ťažko poraziť, najmä v tejto forme, v akej hrajú všetci útočníci, aj obrancovia a najmä brankár Kantor. No, v prípade nových zámkov vydarený víkend. Víťazstva nad Slovanom i dnes nad Nitrou si určite užívajú aj diváci tu v Nových zámkoch. My smerujeme ale do nášho štúdia za Orgo Konečnou.